Vážení priatelia, vážení diváci a poslucháči, ja vás opäť vítam v mojej relácii Na káve s Barborou. Som veľmi šťastná, že moje pozvanie prijali dvaja úžasní, skvelí hudobníci. Speváčka Anita Soul. Ahojte. A Eugen Vizvári. Čaute. Je to pre mňa veľká čest, že ste naozaj to pozvanie prijali, lebo ja vašu hudbu počúvam už dlhé roky. Spolupracujete s mojim bratom, čiže mám taký dosah na tú hudbu, ktorú robíte, aj keď ide len o nejaké demá a tak ďalej. Takže ja som veľký fanúšik. Pamätám si, Anetka, že ty si mala kapelu Deep in Space. Áno. Takže toto bola kapela, na ktorej som tiež fičala, keď som bola ešte tínedžerka. Čiže mám vás naozaj tak v merku, lebo ja milujem black music a všetky tieto žánre, ktoré teda vychádzajú z černovskej hudby, ako jazz, soul, R&B. Anetka, Eugen, povedzte mi, ako ste sa vy dostali k hudbe. Ja sa túto otázku pýtam zámerne takmer každého môjho respondenta, môjho hostia, lebo si myslím, že to je veľmi dôležité o tom hovoriť. Lebo u nás, myslím si, u nás v rodinách je to trošku iné ako v iných rodinách, že u nás je tá hudba taká, že je strašne prirodzená, že to prostredie je prirodzené, to hudobné. Ako to bolo u vás? Presne si to povedala, že to bolo veľmi prirodzené a naozaj taká ako keby súčasť nášho života aj v rodine, keďže pochádzam tiež z muzikantskej rodiny. A teda bolo to veľmi prirodzené a samozrejme, že sme žili tou hudbou, aj nemuzikanti, ktorí sú v našej rodine, tak žijú hudbou a majú ju radi a proste riešia ju. A mala som to šťastie, že teda že mám v rodine teda muzikantov výborných a tí ma naozaj od malička zásobovali kopou proste dobrej muziky. Mm-hmm. Okrem toho, že som to vyhľadávala aj sama, že som k tomu inklinovala a viedli ma k tomu aj rodičia, ale nie v tom zmysle, aby zo mňa bol teda muzikant alebo spevačka alebo hudobník, ale v tom zmysle, aby som mala tie základy hudobné. Mm-hmm. Pretože myslím si, že mať taký trošku hudobný rozmer, úplne taký ten aspoň základný, patrí životu. Mal by to každý vedieť, podľa mňa. Každý kultúrny človek, ktorý... Úplne s tebou súhlasím. Hej. U nás je vlastne taký paradox, budeš pokračovať, Eugenko, ale u nás je taký paradox, že mamka, ona sa považuje, že je nemuzikantka, ona akože študovala klavír iba akože na zúške, ale ona je vlastne tá, ktorá môjho brata priviedla k tej hudbe, ktorú vlastne on začal počúvať, takej tej funkovej a tej 80. roky, že vlastne to je to zvláštne, že to nebol ako keby otec a tí muzikanti, ale že mamka. Čiže presne to, čo hovorí, že tá hudba v rodine, že to sú aj nemuzikanti, ale to, že vedenie k tej správnej hudbe, no. Nazývam to správne, jasne. Ale pre nás je to správne, ale k takej dobrej, kvalitnej hudbe. No u mňa to bolo podobne, že mama vlastne nie je muzikantka, mm-hmm. ale tiež študovala klavír a veľmi ju to bavilo. Mm-hmm. Ona je vlastne lekárka, čiže má úplne inú mm-hmm. profesiu. Mm-hmm. A ona bola tá, ktorá vlastne ma prihlásila na všetky tie krúžky, ktoré som si ja vymýšľala, tie mm-hmm. hudobné balety a ja neviem, zbory. Potom flautu som celá tam aj ináč nikdy nedala. To bola chyba, lebo by som bola fakt dobrá flautistka, úplne to viem. Jednoznačne. A saxofonistka? Ne, to ma nelákalo, ale flauta sa mi páči doteraz. Uh-huh. Veľmi často som ju využívala a používala v mojich nahrávkach. Uh-huh. Ale teda ona bola tá, ktorá ma viedla k tomu, aby som študovala ten klavír, aby som na to chodila, aby uh-huh. som chodila na súťaže, aby som koncertovala. Uh-huh. Takže tiež je to vlastne taký paradox, že mama nie je muzikantka, ale vlastne to mala ako hobby. Áno. A ty sa teraz dostaneš konečne slovu, konečne od takej dve čaločky si takto sám, tak to už... Akože nič nové nepoviem, uh-huh. bolo to tiež rovnako. V podstate by som mohol povedať, že v týchto rodinách našich je to taká povinnosť vlastne. Výborne, vlastne aj, nikto sa, to je pravda. Nikto cez to neprejde, ano. Väčšinou. Každý si to skúsi. Uh-huh. To znamená, že ten rodič... to vyskúša aspoň ten pol rok, keď vidí, že veľmi zle, tak ho dá preč, akože... Tak ho dá na iný nástroj ešte prípadne. V prípade sú tie nástroje 3 aj 4, tak. Mu niekedy sa to aj podarí. Áno, áno. Poznam prípady, že vlastne, keď našiel ten nástroj, tak sú z neho virtuózy. Aj také sa stalo. A však napríklad Roman Patkolo, o ňom som čítala, že jeho prvý nástroj boli husle, a že to nebolo až také, a potom išlo na kontrabas, a však to je najlepší kontrabasista, klasický asi. Toto. Z takýchto prípadov je veľa, no. Akože fakt. No a samozrejme, bola to povinnosť, nedalo sa o to ujsť. No. Mm-hmm. A keď už nebodaj, že videli tí rodičia, že tam niečo je a že ten človek je lenivý, mm-hmm. čo je tiež dosť akože... Áno, jasné. Ale ono vlastne, ale aj to detstvo, ja napríklad tiež, keď som bola malá, tak ja som nebola, že teraz strašne túžim potom cvičiť. Však samozrejme, čo toho práve hovorím, že... To ani ja som nechcela cvičiť, fakt, že ne.
tým pádom mali tie deti aj ťažší život doma. No, videli tí rodičia, že majú talent a sú leniví, tak to nebolo. No, ja som to mala tak, že kým si neodcvičíš 2 hodiny, nemôžeš ísť von. Ja tiež som to mal. Ja som takto mala hodiny pred sebou, som cvičila pozerajúca na hodiny a potom som utekla von. Do 10 rokov som bola tak, že povinnosť. Akože. Potom ma to začalo baviť. To už je potom iné. Áno, asi keď to tak príde. No, však, presne... Ja som tiež sa myslela taká situácia. Otec, keď som cvičil, bol extrémne prísny. To znamená, pred tým predcvičením zamkol dvere. Zamkol dvere, lebo tam jedna chyba nemohla byť. Takže zamkol dvere, už som utekal, už boli zavreté. Takže som už neutekal. No. Také malé domáce násilie. No také malé. Ale, no, ale no. To je úplne normálne. Však, samozrejme, vďaka tomu je z teba taký vynikajúci muzikant. Nebolo to ľahké, ale ešte dodám aj to, že vlastne bola situácia, keď už som mal 15 rokov. 14. Mm-hmm. 14 mm-hmm. Kde som mal vlastne, ja som bol aj futbalista profesionálny, mm-hmm. chcem dodať. A vlastne vtedy... Nevadí. Väčšinou sa ľudia na tom smejú, ale... Ja som sa napríklad absolútne nesmiala. Je to realita, je to realita. Som sa neposrela na nich. No a už som hral prvú ligu vlastne a teraz som sa nevedel rozhodnúť, že čo. Ale vieš to, že môj brat tiež hral fotbal? Viem. Aj dobré hra ináč. No. Sme chodili občas hrávať. Ale aj futbal hra, pozor. Ale ja viem, však... Ja viem. Dobre, viete, čo spravil so mnou môj brat? Môžem to povedať, čo spravil so mnou môj brat? Môžem, dobre. Viete, čo spravil so mnou môj brat? Ja som totiž to o 5 rokov mladšia a on chcel ísť von so svojím kamarátom Marekom. A ja som vedela, že ide von, tak som sa obúvala, vieš, 5-ročná. On že, ty ideš kam? Že však ja idem s tebou von. A mama, že však zober. Tak on ma postavil do brány. Nie, že do brány kopal loptu, do mňa kopal loptu. Normálne, takéto ty bola ten štít vlastne. Áno. Potom už som vlastne, keď už sa zase išiel von, tak už som si to rozmyslela, že ja sa radšej zostanem doma hrať. Ale nie, takže a ja som s ním hrávala fotbal. Ja som bola taký chlapec, lebo tak môj brat asi chcel skôr brata. Takže ja som bola taký jeho brat. A ja som to vlastne hovorila, keď sa nás pýtali, že čo sme, tak som hovorila, že my sme bratia. Mi to nedochádzalo, že vlastne sme súrodenci. A akože teraz sme sa tak začali rozprávať o tomto... O športe. O športe, ale myslela som skôr, teda nie, že o športe, ale že napríklad, ako to máte vy, že vy budete svoje deti viesť k hudbe, ako vás viedli? Budú zamykať a tak, alebo nie? No, by som tomuto povedal veľmi tak akože veľmi stručne. Doba sa zmenila. Doba sa zmenila, to znamená, že už dneska tie deti sú... Není navyknuté celkovo vnímať tých rodičov tak, jak to bolo niekedy. To znamená, na mňa sa otec pozrel a už nemusel povedať slovo. Dneska to decko musíte prosiť, aby cvičil. Proste musíte... Veľa vecí takých, čo rozptýľujú. Iných, presne tak. No, presne tak. Veci, čo rozptýľujú, proste a no, je to ťažšie. Bola by to veľká škoda, kebyže... Určite to bude taký no, nejaký... Čo? Čo sa týka mňa a... tohto vlastne tejto záležitosti, tak je to tak, že vidím už teraz na Markusovi, že má hudobné vlohy, má veľmi dobrý rytmus a veľmi vníma hudbu, veľmi emocionálne, veľmi až príliš. Ale teda určite ho budem skúšať dávať na nejaké nástroje, určite my už teraz vlastne sa hráme, má gitaru, má husle, dostal teraz na Vianoce naozaj sné. A doma máme u babky, u deda má kontrabás, tak vždy, keď tam príde, tak on proste vždy hrá na tom a dedo musí s ním na tom hrať a tak. A baví ho to, bavia ho bubny strašne, úplne extrémne ho bavia. Ale teda uvidím, že čo mu bude najviac sedieť a ak mu to bude sedieť, tak budem sa snažiť teda ja byť tá, minimálne, ale tak určite aj Eugen, že ho budem vlastne k tomu viesť, ale dúfam, že nepríde k tomu, že ho budem musieť zamykať, lebo to je proste... To on ho bude zamykať, nie ty. On nebude, on není ten typ. Ťažko nájsť tú mieru. Ale je to veľmi ťažké aj pre toho rodiča, podľa mňa, keď má... Neviem, ako na tom bude Markus napríklad, ale keď má veľmi talentované dieťa, ten rodič, a chce, aby z neho naozaj niečo bolo, tak je to veľmi ťažká cesta. Extrémne ťažká cesta. To ťažká cesta je pre toho rodiča. Čiže klobúk dole pred všetkými rodičmi, ktorí proste zvládli tento úkol, túto úlohu. A ktorí vlastne to dotiahli až do toho štádia, že to dieťa, sa, alebo teda už ten polodospelý človek, sa už potom vedel sám v tom nejako proste pohybovať a plávať. Ideálne je proste. Keď ho vlastne vedie k tej hudbe nie rodič, ale niekto blízky v rodine, lebo to je lepšia cesta, to som si všimol.
napríklad starší syn tiež extrémne talentovaný, keď som už videl, že už to ide, som na ňo zatlačil, lebo som už videl, že to tam je, a vtedy sa zlákol. A vtedy prišlo proste, že následný rok nechytil, lebo sa zlákol. Som zažil túto situáciu proste. A poznám viacero príkladov akože z muzikantských, že proste ten rodič nevedel si nájsť cestu, mohol byť super muzikant, to je jedno, ale príklad strýko, lepšie pomohol strýko, alebo brat starší. Toto som si inak všimla. Toto je určite toto... akože 100% sedí. Vidíš, nikdy som sa nad tým až tak vlastne nezamýšľala, že úplne to takto definovať, ale vlastne je to teraz... tak, lebo ja som to zažil aj na sebe tiež. Ale som to zažívam to aj na blízkom okolí, ako keby. Aj u kolegov tiež. Mi sa páči, ako sme rozvinuli túto tému úplne, že sme našli novú tému, je ktorá to veda, ináč, je to ale je dôležité, je to dôležité. Je to strašne prínosné, že vieme takto otvorene o tom rozprávať. Ďakujem vám, strašne sa mi to páči. Ešte sa ale teda vrátim naspäť k vám, a teda k vašej kariére. Chcela by som vedieť asi tak o každom z vás, že ako potom pokračovali tie vaše hudobné cesty. Čiže viem, že konzervatórium, viem, že tá kapela, Deep in Space, možno ešte bolo predtým niečo. No, ja som v podstate, áno, išla na konzervatórium a už počas štúdia som naozaj mala to šťastie, že som sa zúčastňovala rôznych castingov a tak. Ja som mala takú prvú svoju jazzovú zostavu, dá sa povedať. Sme hrávali každý štvrtok v Jazz Cafe. Teraz sa to znova obnovilo, ale už to teda nefunguje tak, ako to fungovalo ten klub. A hrala som v divadle, teda hrala som v dvoch muzikáloch počas štúdia a postupne som sa tak dávala len na tú ako keby spevácku dravu, lebo ja som študovala hudobno-dramatický odbor. Áno. Čiže som si skúsila aj divadelné dosky. Ale teda potom som sa vybrala takým tým hudobným smerom a odvtedy som vlastne fungovala. No, mne sa strašne páči, že ty máš ten svoj štýl a keď sa tak zamýšľam, že na Slovensku alebo dokonca v Československu, že kto robí tento štýl, tak nenapadá ma nikto iný, kto by bol ako ekvivalent tej kvalite, ktorú robíš ty. Ďakujem. Čiže ja si myslím, že by si si zaslúžila oveľa viacej pozornosti, či v rádiách, či celkovo v tých médiách, lebo síce je to menšinový žáner. Áno, to som chcela povedať. Že... Síce je to menšinový žáner, ale je to menšinový žáner tu u nás. Lebo keď sa pozrieme kdekoľvek trošičku ďalej na západ, tak to nie je až taký menšinový žáner. Akože R&B, soul... Vo svete určite nie. Vôbec. Lebo vlastne súčasné R&B a R&B ako také vo svete je proste veľmi populárne. Má tam zázemie. Ale u nás naozaj proste... Už teraz už tieto posledné roky, chvála Bohu, sa to trošku otvára aj tejto muzike, čo je super. A práve preto robíme aj teraz album tento rok, lebo sa tomu veľmi teším a aj som z toho taká akože nadšená. Ale je to možno aj preto, že ja som naozaj sa venovala veľmi, veľmi, veľmi hlboko tomu undergroundu, čo je akože pravda. A v podstate som spolupracovala len s jazzovými hudobníkmi, čiže veľa jazzu tam aj bolo, veľa vplyvov jazzu a bolo to trošku inde ako tá komerčná scéna. Jasne, naša. Ale mi sa napríklad, akože práve že hovorím, že mi sa to práve páči. Hej. Že, a tak samozrejme, že tak dobre máš o jedného plus fanúšika, akože mňa viacej, ale môj brat to hovorí tak, akože spomínam ho teraz, lebo vlastne je také spojitko. To je v kontexte, jasne. Áno, že a jeden nemenovaný reper vlastne sa chválil tým, že koľko má strašne veľa videní. A môj brat akože na to hovoril, že to sú videnia detí, ktoré si potrebujú možno nejak dobíjať ego, ale že on má poslucháčov takých, ktorí sa rozumejú hudbe a ktorí milujú kvalitnú hudbu. Akože je to malé pozitívum, samozrejme, ale ja si myslím, že ako sa to tu na Slovensku, a teda ja hovorím tak, že Československu, lebo sú tie scény podľa mňa tak celkom poprepájané, že sa to trošku zlepšuje, síce strašne pomalými krokmi, a to, teda ja hovorím aj o tej world music, lebo tak ja robím hlavne tú world music, a tiež to vnímam, že je to trošku problém na Slovensku, že čo je vlastne world music. A to som sa vlastne ako keby trošičku stratila v tom, že vždy som si myslela, že viem, čo je world music, ale som sa dozvedela v posledných rokoch, že vlastne neviem, čo je world music. Lebo vlastne na Slovensku sa pokladá akože world music úplne autentický folklór. Čo určite môže byť akože okrajový, lebo tak keď budeme teda vychádzať z toho, že world music, OK, ale keď začínal... Asi by to mali byť len vplyvy toho folklóru. Ale vieš čo, k tým fanúšikom musím ešte povedať toľko, že
každý to možno vníma podľa seba, ale ja naozaj proste som vďačná za každého jedného fanúšika, ktorý má rád moju hudbu, má rád našu muziku. Je jedno, či sa tomu rozumie alebo nerozumie. Hudba je pre všetkých. Hudba je pre všetkých, aj pre tých, ktorí sa nerozumejú tej hudbe, lebo v tej hudbe sa snažíme sa spojiť s tým poslucháčom práve tým, že on si tú emóciu privlastní a on sa stotožní s tým, čo počúva, to, čo my mu dávame. Vlastne, mm-hmm. Čiže je úplne jedno, že či to je naozaj laik, alebo je to profesionál. Ja sa snažím naozaj, akože, keď hovorím za seba, tak snažím sa byť otvorená hudbe, lebo hudba podľa mňa je len buď dobrá, alebo zlá. A buď nám niečo dáva, alebo proste nie. Ale skočím do toho ešte. Ja sa, že analyzujeme, ale vlastne, čím sme starší a zrelejší vlastne, tak aj tak tá analýza je niečo, ale aj tak ťa zasiahne. Veď áno, to som teraz povedala, že buď ti to emocia, dáva, tá, alebo nie. Tá, jasné, ten spirit vlastne, jasné. Tá aj tak buď dostane, alebo nedostane. Jasné, jasné, to tak určite, že áno. Aj lajka. No, to som povedala aj na margo toho, áno, že viac poslucháčov a menej poslucháčov, ale takých, ktorí sa rozumejú, myslím, že to je jedno. Ja by som to je povedal, to úplne jedno. Ja by som povedal akože napriamo. Môže nastať taká situácia, napríklad v tomto kontexte, že slovenský umelec, ktorý bude proste ktorý vlastne aj dobí aj svet, hoci čo proste, vydá náhrávku a na Slovensku vlastne profesionálni muzikanti, profesionálni, ktorí sú v nejakej, v nejakom vlastne, ja neviem, jak by som povedal, na nejakej určitej úrovni. Mm-hmm, na nejakom leveli. Na nejakom leveli. To horšie pochopia ako tí lajci vlastne. Mm-hmm. Určite, lebo tam už majú také tie... nie predsudky, ale už majú také očakávania, že to bude nejaké... Myslím to ešte ináč. Myslím to tak, že vlastne môže byť aj muzikant, ktorý je vlastne ako keby výborný svojím spôsobom. Áno. Ale proste... Obmedzený v určitých čase. Obmedzený. Fokusuje sa už na ne... Možno nefokusuje sa tak široko, ako by sa mal. Tak, a to tak. Je presne tá vec, že problém. Aha, my našťastie... Naozaj, môžem sa odklopať a úplne neskromne, môžem povedať, že máme tú výhodu, že vlastne máme strašne veľký rozhľad, mm-hmm. čo sa tohto týka. Mm-hmm. A je to strašne super. A ďalšia vec je, že ja si myslím, že hudobník musí ísť s dobou. To je jedno, že či robí taký žáner, alebo taký, ale musí sa snažiť ísť s dobou, lebo ten čas je proste neodvratiteľný. A proste tá nová generácia ľudí vždy zadáva nejaký smer. Mm-hmm. A je super, samozrejme, že čerpáme aj zo starých, to je, no, to je základ. To by každý, aj mladý muzikant, mal riešiť, mm-hmm. lebo hudba 70-tych a tak ďalej bola proste top, super, aj 60-tych a tak ďalej. Ale je super byť aj ako keby v prítomnosti. Že... A to ti vytvára aj ten rozhľad. Vieš, tých 20 rokov, čo funguješ, proste ťa to nejakým spôsobom rozširuje. Vieš? Presne super, že toto, čo hovoríš, že to je vlastne napríklad, čo teda ja tak vnímam, že taký Bruno Mars, že úplne nový sound, ale vychádza presne z tých 80 rokov. Veď ale to robia top producenti, no. Top muzikanti, ktorí majú základy, ale zároveň je sú súčasní. A je tam to fresh. No, proste no. To, čo nám vytvára zase tú hudbu tohto storočia. Áno. Takže... Áno, súhlasím. Tak ja akože obľúbujem hudbu do 81, 2. Ale není to pravda. A potom není to pravda, ale pusti si teraz nový album Derika Hodža a pokakáš sa. Čiže hovorím, že 2020. No, tak dobre, 2020. No. Za chvíľku vydá nový dobre, a bude sa ti to páčiť. Hovorím, že momentálne dneska. Tak momentálne. Fair teraz vydá niečo a bude sa ti to páčiť. Čak dobré, to je 2020 už. Preč? To je 2023 už. No hovorím, že po 2020. Ja tak až stále to mám, tak, ja mám veľmi veľa období, to znamená, že som taký v mánii. No povedz, to ma zaujíma, že čo počúvate, že no, z čoho čerpáte, čo vás inšpiruje, čo by ste odporúčili divákom? Ja mám strašné obdobia, to znamená, raz idem v tom, ale extrémne, že proste to je najlepšie na svete, za hodinu to je najhoršie, proste mením to stále, hľadám si svoje, zo všetko si zoberiem niečo, čo ma zaujíma vlastne a tak, ale proste to je aj smiešne, lebo to... To nebudem ani radšej rozoberať teraz, lebo to myslím, teraz že, sme som že som blázon, ale proste dokážem naozaj niečo mi extrémne proste zadubenie, rok. Tak dokáže sa fokusovať, no. Dokáže proste sa fokusovať na niečo, čo ho naozaj zaujíma. Úplne až prepnuto. A hľadám si vlastne rôzne štádia takéto. A to ma vlastne náplňa. Uh-huh. To ma vlastne aj posúva v podstate, lebo vlastne samozrejme mám ľudí, ktorých
vlastne neviem, počúvam Jacka Pastoria, hej, no, extrémne stále, mm-hmm. ako vždy. Není týždeň, že si to nepustím vlastne, celý album. Mm-hmm. Že si ho nepustím, alebo niečo od neho. Ale nie ako, samozrejme, len basistu, ale ako komponistu, ako mm-hmm. muzikanta. To sú také, akože, to je taký spirituálny náboj. Ty si videl aj taký album? Aj som videl album vlastne, áno. Jacko. For Jacko. No a to hovorím, že to je taký môj náboj. Spirituálny. Mm-hmm. Tá jeho spiritualita vás strašne vlastne nabíja. Mm-hmm. A to je presne to, čo sa mi strašne páči, že teraz si presne o ňom hovoril, že ako ťa to nabíja a je to vlastne tvoja inšpirácia a výsledok toho, tej veľkej inšpirácie, toho veľkého vplyvu bolo to, že si urobil album. No, keď som urobil album. For Jacko. To je presne ten... To, tak vždycky je niečo, podľa mňa, čo nám dáva také vnuknutie, keď teda niekto potom tvorí vlastne vlastnú muziku alebo nejaký projekt svoj a má nejakú víziu, tak podľa mňa vždy je tam niečo, čo nás inšpiruje. Uh-huh. Určite. To je jedno, či nejaká životná udalosť alebo nejaký konkrétny človek a jeho nejaká emócia, uh-huh. ale vlastne vždy potrebujeme nejakú inšpiráciu k tomu. Uh-huh. To je akože zvláštne inak na tom, že možno keby si žil len tak v Nicote, akože teraz možno... Vyzerám ako nejaký fanatik, ale teraz sa tak zamýšľam nad tým, že keby sme žili len v takom tichu a proste v niečo, že zase by nás niečo iné napadlo, však sú dokonca aj také nejaké také cvičenia, sedenia, že neviem koľko dní alebo týždňov je človek v tichu. A v tme. Aj také som počula, že, to môže že v tme. Je to veľmi ťažká, podľa mňa ťažká záležitosť. Na psychiku to musí byť. Ale je to určite ten, kto to vydrží a dá sa na túto cestu, tak... akože vyčistiť si mysel a proste odosobniť sa a odrezať všetky proste veci, ktoré mm-hmm. nás ovplyvňujú aj zle, mm-hmm. aj dobre, je wow. To je najviac, lebo ty vlastne nájdeš seba iba. Nájdeš seba a ideš vlastne úplne ako keby od piky. A Anitka, ty máš aké idoly? Aké sú tvoje spevácké vzory? Alebo nejaké speváčky, alebo speváci, alebo basisti? Milujem basistov, som zameraná na basy, to je pravda. Akože v tej muzike si myslím, že na bubenici a basisti. Groove, jasne. Áno, presne. To je to gro, čo je úplne najdôležitejšie v tej muzike, ktorú ja robím, aj ktorú mám rada. Mm-hmm. Čiže buben a basa. Buben. Basa základ buben. Života. Basa základ života. Inak tá basa mi ničí život, lebo proste Eugen je taký maniáž na tie basy. Keď si povedal, že basa... Teraz ma to napadlo. Vieš čo, Eugen je totálny maniák. Od rána má partiu. Musím to povedať takto verejne. Má partiu Juraj Griglák, Robert Vizvári, občas sa k ním prifára aj Richard Čino. A teda oni traja, akože s Ďurom a s Robom sú úplne najväčší basomaniaci, ktorí celý deň riešia len nejaké basy. Vyhľadávajú ich po celom svete, kľudne po celej Európe, hoci kedy si sadnú do auta a chodia ich testovať, kupujú ich, vrátia ich, predávajú. Ale mne toto nemusíš hovoriť, lebo... Ale nie, že na tom zarábajú, vôbec to nie je v rámci biznisu, ja to je iba v rámci toho fanatizmu. A ty si pamätáš to, keď oni robili Beatles s mojim bratom? Jasné, ale to je nič. Ale to je v poriadku. To je nič, ale teraz, čo sa deje, tak to podľa mňa onedlo sa dozviete niečo určite. Oni boli raz v Alpánku spolu na káve s môjim bratom, ja som tam chvíľku bola s nimi, rozprávali sa o basách. Hovorím si, že idem si zatiaľ nakúpiť, asi 2 hodiny som nakupovala a že Škiske tu, že ešte jasné, prišla som tam, oni stále tá istá téma. To sa nikam neposunulo a ja tak rozmýšľam, že to vy ešte sa viete, akože rozprávajú o tom a sa ten sound, vieš tam, keď robíš toto, tento sound nie je dobrý, vieš, to je úplne také, vieš, zahúňané. Jasné. Takže mám aj ja svojich obľúbených basistov, aj bubeníkov, tí najobľúbenejší sú tiež Jacko Pastorius, rôznych, naozaj Chris Day, napríklad bubeník, ktorého milujem, Arona Spearsa mám rada a proste aj Derek Hodge, má strašne super hudbu, výborný basista, čiže... A Aaron the Bassist je môj tiež obľúbenec. Takže Aaronko. Jasné. Tak to je to. Som úplne najväčší fanda Aaronkov. Takže milujem aj takýchto muzikantov. Milujem Hancocka a všetkých týchto ľudí proste naokolo. A čo sa týka spevákov, mm-hmm. tak neviem vypichnúť len jedného alebo dvoch, lebo ich je naozaj strašné množstvo. Aspoň takých 23, povedz. No, je ich strašne veľa proste. Leila Hathaway, Patti Austin, Billie Holiday, Erika Badu, D'Angelo, to je moja srdcovka úplná, celoživotná, inak Pino Palladino. Mm-hmm. To je akože
veľký frajer tiež. To dúfam, že Markus všetko... Miller, toho nesmiem zabudnúť, lebo no, Markusa Millera uznávam aj ako basistu, aj ako speváka, lebo je extrémny spevák, neviem, či to ináč viete o ňom, ale je extrémny spevák na tých starších albumoch svojich, on aj spieva dosť extrémne. Mi sa to páči, tento štýl, a aj ako producent a skladateľ, top človek, ja sa s ním mal možnosť teraz stretnúť, asi vám to o chvíľku povie. Na Jazzáko chce raz však. No. Áno, však sme tam sa videli, ale v podstate asi najlepší žijúci basgitarista. No, Markus je super. Aj tá charizma. Taká ľudskosť neuveriteľná. No, ale teda som chcela ešte doplniť k tým, teda keby to niekto pozeral a chcel by vidieť, že čo počúvam, tak aj tým našim súčasným... To bude zvlášť dielý tých súčasných spevákov tiež veľmi, veľmi obľúbujem teraz a páči sa mi Summer Walkers, tej som úplne unesená, potom sa mi páči Ari Lennox, tá je super a tak proste tieto baby sú super, no, sa mi páčia. Veľmi, Bryson Tyler, super, to je vidno, Lucky je. Day, to je tak, super, sa mi páči, že to je vidno, že žijete to muzikou úplne absolútne, že neustále ste v tom a nových a nových. Vieš čo, sme to, v tom, ale vieš čo je paradox, že ja proste nemám čas, odkedy som proste matka. Mm-hmm. Ja proste nemám čas sa takto venovať úplne tej hudbe, čo je sranda, ale ja to tak nejak popri tom tak automaticky. Tak popri varení, nie? Áno. Áno, ale akože málo kedy si púšťam, lebo hovorím, že môj syn je strašne akože emočný, keď púšťam nejakú hudbu, ktorá sa mu páči, on začne proste behať, on začne hoci čo aj rozbíjať, keď to bude, alebo plakať začne, keď počuje Zmenšené, on normálne plače. Ježi, ale príde, toto sa mi navia. On príde a on plače, tak ja jemu len také pekné rozprávky. Tak tomu Halgata nepúšťaj, prosím ťa. Poučné relácie, tak seriály miluje. Takže u nás veľmi málo takto, akože... Tak to, že počúvam takéto niečo. Ináč jemu sa páči skôr tá hudba, ktorú Eugen počúva. Mm-hmm. Keď mu pustím takéto súčasné R&B alebo takéto veci, páči sa mu to, že akože ide v tom, ale skôr tak, že v aute ideme a má také svoje obľúbené, ale nejde v tom úplne tak na 100%. A Čardaše má rád? Ja miluje. No. Miluje proste romskú hudbu, miluje, miluje. Mm-hmm. On je úplný, že bielý cigáň. Fakt. On proste miluje, miluje toto. Najviac sa mi toto páči. Mm-hmm. No ja verím tomu, že tam niečo bude potom. To bude ďalšia generácia. Nie, musíme tvoriť ďalšiu generáciu, ktorá to tu zachráni celé, vieš. Dúfam, že nie len tu. Povedzte mi, čo vás čaká 2023, tento rok. Tento rok ja by som chcel urobiť šnúry dve. Tak to aj na prádlo, alebo? Aj na prádlo dve by som chcel. Tam by som zavesil nejaké basy. Vieš, lebo dve basy by mali byť, nie na prádlo. Áno. Alebo tri, minimálne. Nejaké jazz basy tam zavesím. Ale chcel by som urobiť šnúru s albumom posledným, Saturnus, a možno, že aj plánujem, už sa niečo rysuje s tributom pre Vargu, čo som urobil, aj s tým niečo plánujem. Mm-hmm. To má teraz tak dosť veľký úspech. To som vôbec nečakal. Mm-hmm. A fakt akože píšu mi spolužiaci zo základnej, že kde sa to dá kúpiť. Musím to dať na ten Spotify už konečne, no všetko. Toto teraz plánujem, neplánujem moc nejaké extrémne nahrávky alebo niečo robiť. Však, lebo nahrávam, stále nahrávam. A vôbec nehrávam. Anitka, teba čo čaká? Vieš čo, ja nahrávam album teraz konečne a v marci ho plánujem dať von. Super. S tým, že vlastne teraz o pár dní točíme videoklip k tretiemu singlu k tomu, takže... Super, krásny posledný videoklip, tuším, že 2 mesiace dozadu, krásny. Áno, ja som 2 single už dala von. Ďakujem. Brutálny. A teraz budeme dávať tretí single von a uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Tak ak sa to bude dať finančne zvládnuť, tak potom budem samozrejme dávať ešte ďalšie videá. Super. Skladbu, ktoré budú také úspešnejšie. Možno super, veľmi sa teším. Veľmi sa teším aj z vašich úspechov. Čo nám dneska zaspievate, zahráte? Ty budeš spievať, ty budeš hrať klavír, nie? Áno, áno. Tak to bude ja misty, hram. Sama, solo. Nezbude. Dobre, zahráme si moju skladbu. A bude to teda aktuálny single, ktorý som dávala von teraz na jeseň. A bude aj súčasťou mojho nového albumu a skladba sa volá Už si môj. Super. Takže to je niečo pre teba. Presne. Presne. Veľmi sa teším na vaše vystúpenie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali moje pozvanie. My ďakujeme. Výborne som sa aj zabavila. A dobrá sranda bola aj. Tak ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali s nami. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli, zabavili a ešte si užijete krásne hudobné vystúpenie. Eugen Vizvári, Anitka Sou. Celú noc čakám, kedy budem môcť dať mu ocean, keď
je so mnou. Zabudám na to, čo bolo, je tak ako on je málo kto. Oh shit, boli som, či preto ma berie na tripie homesick. Niekto z nás chce byť moje sty, neboja chyť, chyť. Táto chvíľa obom je vzácná, za každým nás o ňom sprevádza. Nakreslím mi stopy v piesku, nej nezablúdim, dojde o cieľu. Oh, baby, už si môj odteraz, už si môj odteraz, už si môj odteraz, už si môj, baby, už si môj. Celú noc čakám, kedy budem môcť dať mu oceán. Berie ponorku, vezie ma na druhú stranu ostrovu, koniec hovoru. Odteraz som tu iba ja, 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 všetko mi dáva. Nemyslím materiál, to keď pustí seriál. My ležíme vedľa seba na gauči, nič viac mi vtedy netreba. Svetlá zasli, my sme sa našli, odtedy každý deň je nedeľa. Táto chvíľa obom je vzácná, jej, za každým ma s ohňom sprevádza. Nakreslí mi stopy v piesku, nej, nezablúdim, dojde na cieľu. Oh, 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 oh.